A je tu posledný jesenný mesiac november a my vás vítame pri ďalšom vysielaní televízie Little Star. Tento mesiac sme začali v športovom duchu. 6. novembra sa naši žiaci zúčastnili obvodného kola vo vybijanie mladších žiakov v Prešove. Na zápas ich pripravovali pán učiteľ Radoslav Čok a pán asistent Peter Pálu. Pán učiteľ, ktorí žiaci sa zúčastnili turnaja vo Vybijane. Tak vo Vybijane sa zúčastnili žiaci 3. a 3. ktorí boli športovú zdatní. A bol to taký mix aj dievčatá, aj chlapci. Ako sa darilo našim žiakom? Tak my si myslíme, že našim žiakom sa darilo celkom dobre, vzhľadom na to, že sa takého turnaja zúčastnili prvýkrát. Sú pravidlá vybijané ťažké? Áno, ale sme sa ich naučili. Pre televíziu Little Star, Dalibor Horvat a Ivana Horvová. V druhej polovici mesiaca sa naši nútiaci stali opravdivými žiakmi našej školy. Milí naši najmenší školáci, vítam vás dnes v našom rozprávkovom kráľovstve. V našom kráľovstve, kde sa všetci učíme a aj zabávame. Takže, milí naši, vítajte v kráľovstve, pozerajte sa okolo seba. Toto sú vaši spolužiaci, vaše pani učiteľky, pani učitelia a pani asistentky. My všetci sme veľká školská rodina a dnes ste sa stali jej súčasťou aj vy. Aj sa ňou stanete, pretože veľmi sa teším na váš krásny program, ktorý ste si pripísali pre tých najmenších našich žiakov, ktorí sa dnešným dňom stanú školáci základnej školy v Chmiňanských Jakubovanoch. Za žiakov tak ich pasovala pani riaditeľka veľkou ceruzou. A starší žiaci si pre nich pripravili malé darčeky a krávky, kultúrny program. Thank you.
čerstva. Tak neváhaj, noha nohu nájde, dnes ča-ča-ča, budeš tancovať. Tancuj a hraj, keď ťa hudba chytá, na tvári sní, každý musí mať. A je tu koniec našho novembrového vysielania. Uvidíme sa opäť o mesiac. Pre televízny Little Star Ivana Hozlova a Dalibor Rudova.